vibe coding dokáže pomáhat, ale nedokáže vyriešiť všetko. Povolání toho kodéra, jak se tomu říká, že skončilo. Microsoft jako začne skenovať všetok kód, ktorý na GitHube bude. Napriek tomu, že asi 90% tých programátorov tomu kódu, ktorý vychádza z AI-ka, nedôveruje, tak len 45% to kontroluje. Ak vymažeme junior programátorov, ako urobíme v tých seniorov? Vítejte v Algotech televizi v pořadu Na grilu. Moje jméno je František Zeman, pokud byste v Algotechu nám něco potřebovali a budeme moc rádi, tak tady někde vedle mě je QR kód, tak nám přes webové stránky nechte vzkaz anebo mi napište na fozemanalgotech.cz. A dneska si budeme povídat o vývoji aplikací s Markem Fabiánem, který je u nás vlastně projektovým manažerem a takovým organizátorem vývoje na zakázku. Marku, dneska najdeme plný internet toho, že vlastně vývoj jako takovej skončil. Díky vibe codingu, umělé inteligenci a těmhletěm věcem. Pojď tento mýtus nějakým způsobem zkusit rozmlátit. Jestli to jde. Toto hovorí strašne veľa ľudí, potom to prvýkrát vyskúšajú a potom nastane prvý prúšvih a potom pochopia, že to tak vôbec nie je. A ona je to sranda, lebo ja som si trošku pozrel čísla, pretože my sme sa teraz už začali s tým stretávať. Máme prvé projekty, kde ten vibe coding sme použili a museli sme si nastaviť pravidla, pretože ten vibe coding dokáže pomáhať, ale nedokáže vyriešiť všetko. A určite v rámci vývoja na zákazku vo firme, ako sme my, je to obrovský pomocník. To musím povedať. Je to obrovský pomocník nie len v rámci toho samotného realizovania toho projektu, ale v rámci jeho prípravy. Keď potrebujeme urobiť nejaký proof of concept, keď potrebujeme vlastne preveriť niektoré naše myšlienky a trošku ich rozviesť, ale vždy na začiatku musí byť ten človek. A ďalšia vec, potom som práve pri tom bádaní, že vlastne, že čo majú byť moje argumenty, lebo sú dva druhy programátorov, keď sa s nimi, my máme obrovský tím po podstate a máme programátorov veľmi veľa typov, máme takých tých seniorných, ktorí robia C#, ktorí robia core tých veľkých projektov. Máme frontendistov, ktorí robia vo Vue.js alebo v nejakom inom frameworku, PHPčkárov, ktorí robia v Laraveli. A každý z nich má aj iný prístup k tomu vibe codingu alebo všeobecne k AI. A ja som narazil na zaujímavé čísla. Jedno z tých čísiel je, že napriek tomu, že asi 90% tých programátorov tomu kódu, ktorý vychádza z AI-ka, nedôveruje, tak len 45% to kontroluje. Čo je otras. Čo je strašné zistenie a je to na základe nejakých štatistík, nejakých prieskumov. Na druhej strane, ale treba povedať, že napríklad u seniorného programátora to zvýšenie jeho efektivity je 3 až 5 násobné u seniora. Juniora to môže kvázi v niektorých prípadoch úplne nahradiť. Takže či to nahradí programátorov, niektoré typy programátorov áno. To znamená veľa tých juniorných, ktorí nám robili na začiatku práve ten proof of concept alebo nejaké ďalšie veci, tak tých vieme nahradiť, ale niekto ten prompt musí napísať. A tam prichádzajú ku slovu, a ja práve aj tých juniorných teraz chcem zahrňať do toho, aby začali sa učiť produkovať tú svoju prácu rýchlejšie vďaka AI-ku. To znamená, nebudem tých juniorov potrebovať toľko, ale stále ich budem potrebovať na niektoré typy práce. Takže úplne ich to nenahradí. Ďalšia vec je, že treba dodržať tie štandardy, ktoré sú pri vývoji. Treba ich kompletne dodržať. To znamená, treba robiť review. Treba robiť pull requesty. Či to pošle ten pull request AI-ko do toho Gitu, alebo či to pošle normálny programátor. U nás neexistuje, aby to prešlo ďalej do toho release branchu bez toho, aby to niekto neurobil review. To review
môže teoreticky dokonca pomôcť aj AI, ja som to skúšal a fakt to funguje, ale primárne vo finále musí nejaký seniorný programátor na to dať palec, áno, je to podľa našich štandardov, či už bezpečnostných, či už pravidiel kódovania, namingu, hocičoho. A môže to ísť ďalej. To je prvá vec. Pri vytváraní tú architektúru, tam si môžeme nechať poradiť, ale software architekta zatiaľ by som tým AI-kom nenahradzoval. Čiže tam by mal mať úplne primárne slovo ten softwarový architekt. Rovnako business analýza. To znamená tá prvá fáza, keď sa robí nejaký proof of concept, alebo feasibility study. Tam potrebuje človek väčšinou rozprávať s človekom. Áno, podklady mi pomáha pripraviť AI-ko. To znamená, poviem mu, ideme preberať delivery alebo nejaký spôsob fakturácie, alebo ja neviem čo. Tak on mi povie, nezabudnite, tieto body navrhujem. Ale vo finále je to rozhovor človeka s človekom a tá empatia a ten feeling toho človeka sa nedá zatiaľ nahradiť. Takže takto by som to v skratke videl, že či to vieme celé nahradiť, alebo nevieme. Čo ale 100% vieme, je zefektívniť tú prácu. Tak, jak som povedal, seniori 3 až 5 násobok podľa nejakých prieskumov, ktoré sa robili, juniori nejaká časť nahradiť, ale o to väčšia tam musí byť potom tá kontrola. Pretože prvý projekt, ktorý sme robili vo veľkej časti vibe codingom, tak dokonca som nechal napísať AI-ku aj testy, nechal som urobiť bezpečnostné testy, nechal som ich vykonať, našli sme tam zo 107 testov 9 chýb. Z toho 2 kritické. V tom kóde od toho AI-ka. Takže už potom sme si dali pozor, on to dokonca po sebe dokáže aj opraviť, ale už potom tá kontrola, aj tak tá to finálne vykonanie tých testov a celá kontrola, zasa to musí urobiť človek. Dobře, ty si vlastně to tady moc hezky popsal a za mě vibe coding je něco, co vymazává jako juniorní programátory z pracovního trhu. Jo, neříkám, že hned, neříkám, že ta guma toho vymazání jede jako takhle rychle, ale myslím si, že tohleto povolání toho kodéra, jak se tomu říká, že skončilo. Jo? Ale v co věřím, že naopak bude potřeba víc business analytiků, ty jsi o tom mluvil, bude víc potřeba lidí, kteří umějí udělat tu kontrolu. A teď vlastně jenom shrnuju to, co ty říkáš. Já sám jsem udělal, a to nejsem programátor, zkušenost nějakou s tím vibe codingem pro nějakou aplikaci, která není jako business critical, to znamená, že dělal jsem ji sám a nemusím tam dělat ty postupy toho testování toho kódu a těch review a tak dále, protože je to něco, co když nebude fungovat chvíli, tak se nic neděje a není to vlastně ani bezpečnostně jako problém a tak dále a tak dále. Ale pojďme vystrukturovat pro naše posluchače jako úplně přesně, co nám prozatím, a to teda říkám jako naprosto, jako to slovo potrhávám, to prozatím, ten vibe coding nebo ta automatizace kódování, aby jsme nepoužívali to slovo vibe coding, jako v tuto chvíli ještě nepřináší. Protože dneska nám vygeneruje kód na základě zadání. Tak předpokládejme, že business analytika jsme vlastně potřebovali vždycky, aby dal to zadání, co vlastně potřebujeme napsat. Nebo prostě znalce toho procesu, který chceme řešit aplikací, kterou vytváříme. Co dál? Co dále je něco, co nám ještě jako vibe coding nepřináší? Ale to sú všetky tie časti, lebo nie je to len business analytik, kde je treba interakcia medzi užívateľom a tým vývojovým tímom, pretože ten ľudský translátor, ja to hovorím, že tých business požiadaviek do tých technických požiadaviek je veľmi dôležitý a napriek tomu, že ti ten užívateľ popíše pomerne z jeho pohľadu veľmi presne, že čo tam má, že čo by tam chcel, že ako to má fungovať, tak častokrát on si neuvedomuje, že
to popísal úplne nedostatočne a dá sa z toho pochopiť, môže sa to, keby som to zobral a dám to do AI-ka, tak mi z toho vie urobiť niečo úplne iné, ako on požaduje. A toto nikdy, ešte teda, nie nikdy, ja si myslím, že to tam príde, ale momentálne, a to som si uvedomil pri viacerých projektoch, že keď to tam len praskneš tak, jak ti to príde, že skús mi pozrieť na toto a skús mi urobiť štruktúru toho projektu alebo nejaký, tam sa možno dostaneme k tomu projektovému manažmentu, lebo tam sa to tiež trošku pohlojí niekam inám úplne, aj vďaka tomuto. A až potom si uvedomím, že aká hlúposť, že som si nevšimol, že to zadanie nie je dostatočne pochopiteľné pre ten stroj. Že ho treba urobiť nejaký fine-tuning, že si to treba vysvetliť, že treba dať tie pravé a správne otázky a hlavne správnemu človeku. Pretože ak to je hlavne väčšia firma a najväčší problém sú tie IT firmy, už som ich spomínal, myslím, že minule, keď sme mali to interview, tak som spomínal, že IT firmy proste nemajú nikoho, oni nemajú ani poňatie, oni všetko outsourcujú, majú nejaké CRM, ktoré outsourcujú, majú nejaký billing, ktorý outsourcujú, pre nich to je len obrazovka, kde ich niekto naučil, jak sa prihlásia, čo tam dajú. Procesy neexistujú väčšinou, dosť často si dokonca vo veľkej výrobnej firme som narazil na to, že dáta sa vymieniali tak, že mali zaliatý nejaký formulár v tej folii a tam písali hodnoty a to odnášali iným kolegyňam, ktoré to prepisovali do Excelu a tieto zase potom niekam posielali. Proste nemajú ani poňatia o tom, ako to funguje. A tam identifikovať toho pravého stakeholdera, ktorý má vám povedať to zadanie a má proste osvetliť, je dosť často veľmi dôležitá vec, ktorú zasa AI-ko nemá ani poňatie, nevie. Ono dostalo nejaký text, ktorý rozanalizovalo, vieme, aspoň trošku tušíme, ako LLM modely fungujú a z toho niečo vyplul, ale tam chýba možno sem tam tá kostra. A to je práve tá úloha toho tímu a tak to väčšinou robíme. My prvé, čo si sadneme, tak väčšinou sami analyzujeme, že či vôbec my chápeme to zadanie. A prvý meeting, ktorý robíme so zákazníkom, tak je vysvetlenie zadania, ja tomu hovorím. A tam napríklad dokážem použiť AI, že ako to pochopil a že či má otázky. Väčšinou má a veľa. A ďalších veľa mám ja. A ďalších veľa má ten business analytik väčšinou. Takže toto je vec, ktorá ešte veľmi, veľmi dlho tú ľudskú empatiu proste, alebo to pochopenie do toho nezabuduješ. To nepôjde. A o tom je to, trošku sa ešte vrátim k tomu, čo si hovoril, že to vymazáva tých juniorných programátorov. Ja som to myslím, že spomínal na nejakom našom internom kick-offe alebo niečom, kde som mal nejaké slajdy aj KI-ku. To je riziko obrovské. Ja aj preto chcem, zajtra mám napríklad prvé stretnutie s jedným z tým juniorov, kde si chceme prechádzať jeho úlohu a ak vymažeme junior programátorov, ako urobíme z tých seniorov? A my jak budou vznikat právníci seniorní, když áno, víš, ne, ale ono sa to dá riešiť, ak nad tým nejak rozmýšľaš a ja toho juniora v podstate potrebujem. Len som mu vysvetľoval, ja som proste sa pýtal, čo budem teraz robiť ja a moja odpoveď bola, že nebudeš jednu vec robiť 10 dní, budeš 10 vecí robiť jeden deň. Jo. To je jeho úloha. Stále ho tam potrebujem, lebo stále nechcem, aby ten pull request kontroloval stroj. Stále nechcem, aby niektoré tie úkony v rámci toho procesu, ktorý máme pomerne dobre nastavený, aby vykonávalo AI-ko. Napriek tomu, že som to prešiel celé, fakt aj s deployom to vieme tak, že vieme to, že no touch. Fakt to vieme no touch. Že takto tam nakopírujem to zadanie od toho zákazníka a ono sa to až na konci dňa nainštaluje, samozrejme on má nejaké prompty, ktoré sa ma opýta a dokáže sa to na konci dňa nainštalovať na jeho server a fungovať. Až tak dobre sa to dá urobiť. Jo, ale napriek tomu tie quality checky, ktoré tam musia niekde byť a ktoré vždycky v tých projektoch máme, tak to musia zostať. Tie by mali robiť ľudia a myslím si, že máme tam rolu aj pre toho juniorného, len bude veľmi odlišná od toho, čo robili predtým. Veľmi odlišná. To znamená,
nebude sa takým spôsobom, že on sa to naučí, nejak si to urobiť, nejak si to opraví a bude sa zlepšovať a zrýchlovať a stane sa z neho ten senior. Tá jeho úloha bude práve v tom práve viac spojená s tou kontrolou toho AI-ka, s tou kontrolou toho kódu, ale aj z toho sa bude vedieť naučiť. Čo je skôr takto. Já ve finále vlastně vidím jako 3 oblasti, které možná víc, ale v základu je to, co jsme říkali, to zadání. A tam plně jako souhlasím s tím, a to jsem si teď sám prošel, protože mám nápad na nějakou aplikaci, která vůbec nesouvisí s naším biznisem a vlastně ji chci už 3 roky, ale nikdy jsem se nechtěl vlastně jako, protože to není biznisová věc, dohadovat s programátorem, aby jsme to nějak dělali a druhá věc je náklady na to, že jo. A teď jsem se dostal do stavu, že jsem se k těm svým poznámkám po těch 3 letech, co je mám vyrobený, vrátil. Nějaký zadání na 8 stránek, prostě docela už jako pomocí chatu GPT před nějakýma 2 lety prostě jsme to už procházeli, různé věci to. A dal jsem to do Claudu, tady můžeme říkat jména, dal jsem to do Claudu Coworku, což je ale dneska vlastně 2 měsíce stará věc, nebo 3, někdy od poloviny ledna, že jo. Řekl jsem mu, v tomhletom adresáři máš podklady, podívej se na to kriticky a polož mi dotazy, které z toho nejsou jasný. A v prvním kole, a on chroustal. Nevím jak dlouho, protože jsem zamknul počítač a nechal jsem ho chroustat, přišel jsem druhý den ráno do práce. To vidíš na konci, že kolko tokenů tak to jsem se, no jasně. Chroustal a do toho Wordu, který jsem měl uložený na tom disku, mi napsal ty dotazy, které z toho vyplynulo. A jenom v první iteraci jich bylo 25 a všechny byly naprosto relevantní. A předpřipravil mi v tom Wordu kolonky, kam jsem mu na ně odpověděl. On zase chroustal, já jsem šel na oběd, vrátil jsem se z oběda, bylo dochroustáno a bylo tam dalších 30 dotazů. Takže on částečně toho jako analytika začne taky už zastupovat, ale pořád tam ten člověk musí být. Zvlášť, když se bavíme o enterprise vývoji nebo vývoji pro enterprise použití, protože to je ta druhá oblast a to je ta znalost toho enterprise prostředí. Ty jsi o tom mluvil na začátku. Integrace. Napojení na různý jiný systémy, který bývají, který při každém updateu můžou se nějak narušit, že jo? Všechno je to potřeba zkontrolovat. Já, ačkoliv si myslím, že třeba testování kódu, code review a takovéhle věci v budoucnu se zautomatizujou, třeba tím, že na ně jeden model použiješ na vyrobení toho kódu, druhý kód použiješ na jeho kontrolu nebo něco takového. Tohle to dokážu jako vizionářsky si říct, ano, review kódu už nebude muset dělat člověk. Jo, tam třeba ty říkáš, že teď ještě jo, já tvrdím, že v budoucnu asi už ne. Jo? Těžko se mi tady u tohohletoho a možná, když nás bude poslouchat někdo, kdo třeba má jiný názor a já za ním budu hrozně rád, těžko se mi jako nahrazuje testování funkce té aplikace tím strojem, protože ve finále tu aplikaci budou používat lidi. Jo? Ty aplikace pořád nějakým způsobem děláme pro lidi, aby jim zjednodušila práci, něco pomohlo, něco zrychlilo a tak dále a tak dále. A v ten moment by to podle mě měl jako testovat člověk, jestli to dělá to, co to má dělat. Jo? Toho testera si myslím, že nahradit bude ještě po nějakou dobu složitější. Ano, můžeš mít nějakého agenta, který mu řekneš ten business proces a otestuje, jestli to funguje. To jako nějaký takový primární testování asi jo, odstranění základních chyb, ale takový to, jestli to opravdu je jednoduchý na použití a tak to bych jako tam furt viděl toho člověka. Třetí věc, nebo další věc je bezpečnost. Jako security review toho kódu děláme pro velký zákazníky typu bank a tak dále a tam musíš být up to date v té bezpečnosti. Tam všechny takové ty věci, a teď já na to nejsem odborník, threatening a víš, takové ty věci, které vlastně umožňují, když v tom kódu nejsou, když ta aplikace není ošetřená, tak umožňují nějakou snazší injektáž, nebo já teď mě nebere jako odborně za slovo, tak takovýhle věci, když to tomu stroji neřekneš, tak on je nevyrobí. A tohle to někdo musí jako zrevidovat, že to tam opravdu je. A že ten bezpečnostní štempl
ty, jak jsi mluvil o tom workflow toho, jak vzniká ta aplikace vlastně, že ten bezpečnostní štempel tam na konci jako někdo může dát, že to opravdu jako splňuje všechny v tu dobu daný požadavky. A jednu věc, kterou jsem tam trochu otevřel, a to je poslední change management. Že jako, když mám doma nějakou aplikaci, kterou si řídím, já nevím, jako mám spotřeby vody jenom, že oba dva jsme hračičkové, tak takovýhle blbosti samozřejmě děláme, tak je asi úplně jedno, jestli nasadím verzi, který jsem něco podělal a ona zrovna nefunguje, a nebo že se mi někdo do téhle verze nainjektuje a zjistí, že jsem se ráno moc prchoval. Jako, to je mi fakt jako úplně jedno. Nicméně, když nasazuješ to do nějakého jako komerčního provozu, tak si nemůžeš dovolit ten výpadek tím, že nasazuješ novou verzi a nemůžeš si dovolit ty bezpečnostní věci. Takže to je za mě pár věcí, které podle mě ještě ty stroje jen tak nenahradí. A teďko mi to vyvratí, jestli se... Ešte som tam možno si zabudol jednu vec, ktorá strašne podľa mňa potešila programátorov, a to je dokumentácia. Ježiš, to je úplne super. To bola, kedy som tiež programoval, nočná mora každého programátora vytvoriť dokumentáciu k tomu kódu, ktorý napísal. Či už užívateľskú, ale hlavne tú, aby keď bude nejaký handover, alebo proste príde niekto nový do týmu, aby si to vedel pozrieť a sám. Je to boží. Fakt to vie tú dokumentáciu urobiť podľa štandardov, dokonca to vie urobiť aj tú užívateľskú dokumentáciu, vie to urobiť tie obrazovky, popísať to zhruba, alebo pripraviť aspoň na popis. Takže datovej štruktúry to popíše. Toto je vec, ktorú okamžite viem si predstaviť, že všetci programátori začali používať. Pretože ako náhle im volám, že nepreberieme, alebo toto nemáš hotové, lebo trváme na tom, aby tak tá to za 5 minút pošlou skvěle udělat. Tak to skvěle pošlou za 5 minút. Takže to doplním naspäť. Ne, to je skvělý, to máš pravdu, tohle je úplně geniální. Na druhej strane, ty si hovoril, že tie testy tam kompletne, tam sa nedajú nahradiť, ale práve, že tie testy sa vo veľkom dajú nahradiť. My automatizované testy už používame roky napríklad. Priamo v kóde testy, ktoré sa samo vykonávajú ešte pred deploymentom a dokážu bloknúť ten deployment na tú platformu. Znamená ten kód napriek tomu, že my sme ho predtým pretestovali, tak tam máme niektoré zasa čeky, alebo testy, ktoré sa skontrolujú. A v prípade, že vyjdú negatívne a je to tak nastavené, tak proste zablokujú celý deployment. A k tomuto len samozrejme pridáme niečo viac. Tá bezpečnosť, znovu, ak pôjdeme podľa tých quality gateov, ktoré tam máme a budeme ich vykonávať, ako ich vykonávame, či už si ten človek potom pomôže s nejakým AI-kovým toolom, lebo už viem si predstaviť, že penetračné testy dosť veľa im pomáha s tým nejaký AI-kový tool, ale treba ich vykonať. Proste treba dodržať, že treba brať toho človeka, to AI-ko treba brať ako ďalšieho člena týmu. To je len ďalší človek, ktorý píše kód, ktorý robí nejakú prácu. Ale to predsa nemení nič na tom flow, že ja musím skontrolovať ten pull request musím skontrolovať, než ho dám do branchu. Branching stratégia musí byť dodržaná, to znamená, ak mám viacero branchov, než to dám do toho hlavného, než to dám do testu, než to dám do preprodu, musia nastať nejaké kroky. A je mi jedno, či to naprogramovalo AI-ko, alebo programátor, alebo to odniekiaľ spadlo. Hej? Takže toto je to, že dodržiavať, máme nového, veľmi, veľmi šikovného pomocníka, ale zatiaľ to, a mení to efektivitu, to je to hlavné, čo sa zmenilo, efektivita, pace of work. Udělá se rychlejc tá práca. Ale nič to nemení na tom. Čiže primárne, ja neviem, čo to všetko a ako rýchle zmení, lebo ešte pred rokom som skúšal vibe coding na jednu aplikáciu a som nejaký bývalý programátor a ten výsledok vôbec nebol dobrý. Nakoniec som si to dorobil sám, bol to nejaký súkromný projekt. Teraz môžem povedať, že keby som to vyskúšal znovu, tak asi mám pol hodine finálny výsledok. Ono hodne potom záleží aj od toho, ako to tí ľudia používajú. Veľa ľudí k tomu pristupuje ako ku Google. Len mu dá trošku dlhšiu vetu možno. Možno, že mu dá 2 vety, možno 4 vety.
ale ono to tak vôbec nefunguje, alebo nemalo by fungovať. Oni sú tam nejaké zásady, je dobre si pripraviť to prostredie, je dobre pripraviť si tie preferences a dať to tomu AI-ku skôr prečítať, než začne s tým pracovať. Tie nastavenia, aj nejaké zásady pri tom programovaní. Dá sa to veľmi krásne urobiť. Ostatne tiež teraz bežím hlavne na Coworku, na Cloudovi, a tam to môže fungovať. Ale stále späť na zem musíme dodržiavať tie zásady, ktoré pri tom programovaní musíš dodržiavať. A nerozmýšľaj nad tým, či to programovalo AI-ko. Proste tu ten kódeček, alebo tie performance testy, tie UATy, nejaké treba vždy urobiť. To, že napríklad Nightmare, ja mám rád, keď pri zadaní tá véčková štruktúra, ktorá sa robila voľakedy, že keď mám business špecifikáciu, tak v tom okamihu robím ten UAT alebo popis UATov. Tie akceptačné testy by mali totižto odrážať realitu tých zadaní. Ďalej, keď mám funkčnú špecifikáciu v tom véčku, tak oproti tomu samozrejme robím interné testy alebo technické testy. Všetky tie typy, ktoré tam existujú. A tie tiež v tom istom okamihu robím, aby som udržal konzistenciu, pretože tam, keď sa to začne písať až na konci, sa pretavia všetky tie change requesty alebo myšlienky, ktoré vznikli až potom. A to potom to býva zložité chytiť. Aby som sa dostal k výsledku, strašne krásne to robí to AI-ko. Ja keď mu dám tú biznis analýzu, ak je dobre spravená, tak fakt vždy tam nejaké zmeny musím urobiť, ale je ich veľmi málo. A väčšinou to býva veľmi kvalitné. Že na toto je to napríklad výborné. Šetrí to hromadu práce, môžem sa venovať, alebo tá testerka, ktorá to robí, tak tá sa môže venovať hrbe iných činností. A toto je tiež veľmi dobrá vec, že príprava. Samotná exekúcia, treba si dať pozor. Tam to ľudské oko by som na to vždycky nejakým spôsobom dával. Ale tie prípravy, tá hrba riadkov Excelu, Wordu, niečoho, kde treba potom dávať len čeky, že áno, skontroloval, funguje to tak. Výborné. Testy typu, automatizované testy dokonca s AI-kom napríklad pre operácie typu CRUD, to znamená Create, Update, Delete, čo sú štandardné databázové operácie cez nejaké triedy v rámci tých aplikácií. To je zbytočné, aby to robil človek. To vie fakt veľmi efektívne ten automat, to AI testovať. Napríklad. A býva ich veľa. Nad každým objektom, ktorý tam máš tieto operácie, musíš vedieť robiť. A musíš vedieť napríklad, keď sa aj kaskadovo tam niečo deje ďalej a keď to vyvoláva nejaký ďalší event, že či sa to stane. A toto tiež AI-ko mi to krásne kontroluje. Tú časť napríklad už teraz dávame kontrolovať v rámci projektov cez AI-ko, alebo tie testy nechať vytvoriť AI-ku. Zasa, niekto ich prebehne síce, ale píše to pekne. Toto je spravené výborne. Teraz tamto smeruje, ja som teraz zistil na GitHube, že vyskočilo upozornenie, že bacha, pokiaľ sa neopt-outnete z toho, tak momentálne Microsofte AI začne skenovať všetok kód, ktorý na GitHube bude. Ak to nezakážeš. Pretože oni si uvedomili, čo ten kód teraz spôsobil a predpokladám, že ich ďalšia cesta je, že chcú urobiť niečo ešte lepšie. A kde lepšie natrénovať už toho kopilota ako na výstupoch z toho klóda. Pretože tu som to niekde mal v tých štatistikách, momentálne až 45% kódu už momentálne je generované. 45% kódu novýho je generovaný klódem. Ne klódem, AI-kom nejaký. Zaregistroval si, že ChatGPT se svým kodexem udělal plugin do kódu Anthropiku, do kódu Claudu, do Claude kódu, že protože Anthropic je ty tokeny docela rychle běžej, že jo? Tak víme, já jsem je vypotřeboval během víkendu všechny, co jsem měl ze svýho jako soukromýho subscriptionu a co naši programátoři dělají na tom firemním.
Tam to jede ten kolovrátek pěkně rychle. A to je super, protože zase jako delivery některých věcí, na které jsme čekali v podstatě roky, třeba ve vývoji Algo CC, najednou prostě jsou jako hotový a jsou super a jsou jakoby o 2 míle i před konkurencí. Jako, no? Je to prostě jako super, jo. Ale tak ChatGPT se svým kodexem udělali plugin do Claude kódu, normálně funkční, že když že můžeš si přepínat mezi těma modelama a v prostředí Claude kódu si můžeš volat i kodex. Takže jako buď ti dojdou tokeny a přepteš se na jiný model a pokračuješ dál, protože ChatGPT není tak jako token náročný, nevím, kvalita kódu a tak dále, tu ti potom ten Claude ale může zkontrolovat, že jo, protože to on udělá, máš ho napojený v tom builderu, že jo, tak on si ten quality check udělá. Hele, mně se stalo mockrát, když jsem si vyvíjel tu svoji věc, tak třeba, já nevím, každý 10. build, já programuju vždycky, i když jsem před 30 lety ještě programoval, tak jsem programoval rukama. Ne příliš toliko hlavou, ale rukama, že jsem prostě psal, vyzkoušel jsem to, jestli to funguje, když to fungovalo, tak dobrý, když to nefungovalo, tak jsem to opravil, ale kdybych se nad tím třeba díl zamyslel, tak by to bylo na jednu kompilaci, když jsem to dělal rukama, tak jsem kompiloval třeba 4krát, protože jsem prostě rychleji psal, než přemýšlel. Ale takže já jsem třeba každý 5., 7. build jsem nechal udělat, ať sám sobě zkontroluje ten kód, jestli jako v pořádku, jestli vždycky našel 5 chyb. Jo. Zapomněl někde nějakou proměnou, kterou na nic nepoužívá. Zapomněl někde nějakou prostě něco, co už tam jako nemá být a může to být nějaká díra a tak dále a tak dále a tak dále. Vždycky tam něco jako je a možná, že to se zase posune a já nechci říct, my vlastně nikdo nevíme, co je finální stav. Jo? Možná se dostaneme do stavu, že se zamyslíme nad tím, že chceme aplikaci a někdo takhle udělá a aplikace vznikne. Jo? To možná, jo? Třeba my se toho nedožijeme, ale možná jo, třeba, to nevím. Ale že ty můžeš jako mít 2 modely vlastně ve stejné věci a říct jedný, ty to napiš a ty to zkontroluj. A oni se tam můžou jako takhle dohadovat a To je jednoduché. Na to prídeš vždy, keď potrebuješ migrovať z jedného do druhého ten projekt. A vtedy pochopíš, že čo by si asi mal robiť, aby ti to fungovalo. Koľko si platíš modelov? Alebo od koľkých výrobcov? Určite nemáš jeden. No, ja taký ne. Mne som 3, ale jeden som zrušil. No, ja mám 3 a tiež idem jeden zrušiť. A to je otázka, jestli sa k tomu chatu GPT nevrátim ešte. Ja som ho chcel zrušiť, nakoniec som ho nezrušil, lebo manželka ho používa na produktívne veci typu navrh záhrady. Takže používa sa nejak, ale mám ich 3 teda a primárne a znovu niekde to všetko niekto vymyslel, takže niekde som zachytil, že fakt je dobre robiť tú dokumentáciu, hlavne keď sú to tie softverové projekty, ten About MD, krásny file, kde je kompletne celý popis datovej štruktúry, funkcionalít, modelov. A keď som to potom, bolo to zo súkromného klódu na náš firemný klód, migrovaná nejaká aplikácia, ktorú som si začal len tak buildovať nejaký spôsob ako ukážku, lebo začal som pripravovať tú stratégiu toho, ako interne to budeme používať. A tá migrácia, pretože v tom čase už som robil ten About, tak tá bola takto. Ani to nezožralo toľko tokenov. On hneď zahlásil, vidím tu ten popis, kontrolujem si, či to tak je, pozriem si kódy, mal tam dokumentáciu k tomu a bolo to výborne. Čiže ak dodržíš tie štandardy, rovnako ako ja mám ten súbor, ktorý sa volá About Me alebo Preferences, ten vždy proste, keď začínam projekt, urobím si vkladový projekt, tak ten mu tam nahrám, tie 2 súbory, aby sa ma zasa nepýtal, aby by nerobil blbé odrážky, ale zasa, aby napríklad nemazal súbory. Pozor, to bolo zlé zistenie na začiatku, keď som toto preštrukturalizujú nejak to správ a on mazal veci. Síce len z toho adresára, kde som mu dal prístup, to je výborne spravené, ale odmazal. Takže v inštrukciách má, v tých základných, že bacha, nechytať, až keď ti to povolí. A takých vecí je viacej, ale konkrétne aj s tým kódovaním. To znamená,
aj na začiatku toho projektu, a to je jedna z vecí, na ktorých trvám, je, že my si musíme tú stratégiu pre toho Clauda napísať skôr, než mu dáme tú vec programovať. A on musí dostať naming conventions. Musí dostať nejaké popisy z tej základnej architektúry, ktorú sme vymysleli. Urob to len takto, je cesta do pekla a k tým chýbám. Jo. A to je vlastně jako podle mě jeden z těch takeawayů z dneška, že jedna věc je si buildit aplikace prostě pro své potěšení a pro uspokojení svého ega, že ještě něco dokážu napsat, jako udělej tohle a on to udělá. Tak to není zase taková jako nějaká extrémní dovednost. Jo. Respektive mě trvalo pár hodin si nastavit to prostředí, jako v kterém to dělám, ale to mi samozřejmě poradil. Ne Claude, ale Gemini, co mám udělat, jak mám nastavit a tak dále. A vysloveně mi říkal ty příkazy, co mám psát, a já je tam jenom copy-pastoval. To nebylo nějak složitý. A vlastně i z doby Windows bez programátorské zkušenosti, protože já jsem skončil programovat jako v prostředí v MS-DOSu, což už většina našich posluchačů ani nebude vědět, co je, tak z doby Windows já jsem nikdy neprogramoval. Ale přesto jsem to během pár hodin si zvládnul jako nastavit. Jo. Ale co chci říct, že my děláme pro velký zákazníky business critical aplikace. Rád bych tady jako i veřejně řekl, že ano, umělá inteligence nám v tom jistě bude pomáhat a jistě zrychlí delivery některých features. Ale všechny ty věci, o kterých ty jsi tady mluvil, zatím musí dělat lidi, musí je kontrolovat, musí dbát na tu bezpečnost toho, že to všechno je v pořádku, musí challengeovat ta business zadání, musí se s tím uživatelem o tom bavit, protože tyhle ty věci ten stroj ještě zatím nezvládne. A možná třeba už za rok, jo, nebo za 2, nebo za 5, já nevím, jo. Ale zatím ještě ne. No, ja by som to skôr povedal, že nie som si istý, či to zvládne na 100%. A v tom enterprise prostredí je každé číslo iné ako 100% zlé. Takže my si nemôžeme dovoliť riskovať. To je jednoduché. No, tam jde, že jo, jde o zákazníky našich zákazníků, jde o jejich pověst, tudíž o naší. Jde o spousty jiných věcí, než aby si mohl riskovat, že ten stroj, to, co připraví ten stroj, jasně, hele, lidi dělají víc chyb než ty stroje. Bez zesporu, ale neznamená to, že ty stroje neudělají a ten člověk je tam proto, aby to zkontroloval. Letadla zatím nebudou lítat sami bez pilotů. Pořád tam ty piloti a jsou tam 2, mají nějakou roli. Alebo sedia na druhej strane sveta. Zatím ne. Zatím, ne, že by to technologicky nešlo. Technologicky by to šlo. Ale práve tie kritické časti, kde treba ten ľudský úsudok, přesně tak, jak sme začínali tento rozhovor, tak tie nenahradíš zatiaľ. Preto hovorím a vždycky sa zamýšľam nad tým, že toto môžem pichnúť vôbec do AI-ka. A nie, ja tam potrebujem interakciu. A to je to dôležité na tom. Lebo veľmi rýchle možno k tomu projektovému manažmentu. Tam sa práve posunula teraz a ja som práve minulý rok a začiatkom tohto roku sa hodne začali všetky tie PMI a podobne začali trošku meniť tú pozíciu a popis tých prác toho projektového manažera, pretože ten by mal on to už nie je len ten kontrolór taskov alebo niečo, to je projekt administrátor. Ten projekťák, potom tam sú tie tzv. Power skills, to začali nazývať od tohto roku, kde je hodne tých soft skillov typu komunikačné schopnosti a podobne. Ale jedna z vecí, na ktorú sa dáva hodne dôraz, je vedieť rozporovať výstupy z toho AI-ka. Vedieť sa k tomu postaviť normálne a vedieť to zhodnotiť. Nepovedať, Ježiš, ten mi spravil krásnu prezentáciu. Treba si to vedieť prečítať, nájsť zdroje. Ja strašne mám rád tie výstupy z AI-ka, kde
je to ozdrojované a Google má také niečo dokumentelem, kde dáš konkrétne zdroje a pracuje len s nimi a že ti vytiahne len odtiaľ, vytvoriť z toho napríklad náš podcast alebo video. Nahovorený samozrejme nejakým umelým hlasom, ale je to krásne, môžeš to hneď vydať. A to je tá rola, kam sa aj ten projektový manažment v podstate posunul, že ten bude musieť rátať s tým zdrojom, ktorý sa volá AI a bude musieť s ním narábať opatrne. Ono, jak máš ten projektový trojúhelník, je to tady vidět, projektový trojúhelník, kde tady máš vlastně jako, čeho máš dosáhnout, tady máš zdroje, který na to máš, včetně peněz, a tady máš čas. Time, quality, money. Jo, tak tady ten zdroj, to AI, ono to není jako, že je to zadarmo. Že najednou tam není ten člověk, to znamená, že se to zlacenilo. To tak není, ono to je docela nákladný, jestli si tohle to chtěli jako povodkrejt. To není zas tak jako... To je ďalšia vec, to je ďalšia vec, že ľudia by si mali uvedomiť, no okej, stálo to síce nie 20 mendejov, ale len 10 mendejov. No, ale 140 000 tokenov. Áno. Ať už to znamená finančne cokoliv, ja neviem. To len tak praskol som do sveta, ale toto bude tiež časom treba sledovať, pretože my budeme vedieť a hlavne tie firmy, ktoré ako my zachytili ten trend pomerne zavčasu a používame a robíme a včera sme mali práve prezentáciu jedného z projektov, kde používame aj pre zákazníka, bol veľmi nadšený a opravil chyby, ktoré tam ľudia robili predtým, keď niečo robili, tak to AI-ko dosiahlo až na 99% úspešnosť, čo ani oni chceli 95% aspoň. A bude sa to musieť proste nejak zarátavať, lebo ono to fakt, my budeme mať na to zdroje, ale stojí to peniaze. Stojí peniaze naučiť to tých ľudí, samozrejme. A stojí to potom aj ten výpočetný čas a tie tokeny a podobne. To nie je tak, že vy ste to zadarmo vyvinuli. Ne, to ne, zadarmo to rozhodne není. No, a to by som chcel, aby tu odznelo, lebo tak vám to na programe všetko je, ako na čo tam máš tých programov. No a tam je ještě jako jedna věc, že myslím si, že dnešní ceny, který jako tyhle ty profi využití toho vibecoingu a dejme stranou to, že si děláme jako doma aplikace pro radost, jo. Ale že oni ty ceny půjdou asi ještě i nahoru, logicky, protože podle mě dneska to jako biznisově není sustainable, protože ta výpočetní kapacita, která je využitá na to, aby to dělalo tohleto, je podle mě výrazně dražší, než kolik za to dneska platíme. Jo? To platí i u fotek, u videí a u takových věcí. Vím to třeba od kluků, co dělají profi videa, samozřejmě třeba dneska reklamní branži, natáčení reklam a tak dále, to AI začíná. Tam to dopadlo asi najviac to kladivo. No. Nicméně ty modely, který používají ty kluci na ta profesionální videa, který potom vidíme i v televizi a tak a ani už nepoznáme, že to je jako je AI, tak to není prostě 18 € měsíčně subscription. To jsou úplně jiný částky, které jako za tyhle ty modely platí. Jo? To se opravdu bavíme úplně o něčem jiném. A tohle to samý přijde do toho profi programování. Takže tady jako nenastavujme očekávání, že se nějak jako výrazně bude snižovat cena, že třeba půjde na půlku nebo na třetinu nebo něco takového. Částečně jo, to zase jako v tom buďme otevření, ale co se jako podle mě zlepší, je rychlost delivery. Mm-hmm. To je, ta se může jako zkrátit na půlku, nerad bych to tady tesal do kamene, ale něco takového se může stát. Bez compromisingu té kvality. Presne, možno aj dokonca s vylepšením čiastočne aj tej kvality. To je druhá věc, že předpokládám, že tam bude méně chyb. Jo, a samozřejmě zase naysayers, že jo, takový ty odmítači začnou říkat, no ale ten stroj tam neudělal chybu a tak dále. No, většinou jich udělal výrazně méně než ten člověk. Jako jo, udělá jí, bez zesporu, ale člověk jich udělá víc. Takže to je argument, který je pro mě absolutně neplatný.
Určite áno. Toto je kam to pôjde, ale lebo ja som s tým, ináč si mi zobral tému, lebo to bola jedna z vecí, ktoré ma napadli, že ako som vždycky argumentoval zákazníkovi ten trojuholník po štandardný argument vždy. Time, quality, money. Tak keď to chcete skôr, tak OK, ale musíte dať viac peňazí. Keď to chcete za menej peňazí, OK, vieme, možno aj to urobiť. Dáme dolu z kvality, po prípade ešte aj natiahneme čas. A tak ďalej. Tu sa podarilo trošku skrátiť ten time, možno zlepšiť tú kvalitu, ale určite nám to až tak veľmi s tými money nepohne. Pretože to množstvo, ten amount práce sa niekde síce presunul a celý ten backlog tých prác, ktoré tam mám na tom projekte, sa trošku zreštrukturoval. Bude vyzerať inak. Bude inačia časť práce bude daná na tých senior programátorov, asi vyššia, lebo budú musieť toho viacej kontrolovať. A iná časť práce bude na tých juniorov, menšia, lebo tam ďaleko viac toho bude. Bude tam možno viac práce na strane toho business analytika, pretože budeme potrebovať detailnejšie tie prompty napísať, lebo tam to niekde je. A celkovo aj ten architekt bude musieť ďaleko viac kooperovať, nie len, lebo ten väčšinou jeho práca bola na začiatku, nakreslil tú softwarovú architektúru, máme skvelých ľudí na to, ale bohužiaľ ja ho teraz budem potrebovať aj počas tej evolúcie trošku viacej, práve aby v niektorých tých bodoch rozhodoval a pomáhal tvoriť tie prompty. A tak ďalej. Ak chceme mať kvalitný výstup, samozrejme môžeme dať, že spravíme veľký dokument a na konci dňa, keď to bude fungovať, zákazník to odklika, že to je OK, toto ale my robiť nebudeme. Lebo znovu, dodržiavame quality gatey. To je tá zásada, s ktorou pracujem. Jo, tak, hele, možná asi prostě za 5 let ty modely nebo za 2 roky dostanou do stavu, že třeba se tam bude moc ubírat a ta očekávání se prostě naplní, který dneska máš plný internet o tom, že se všechno bude vibit a nic se nebude dělat a sasové firmy takhle padají ráno. Když jsem jel sem, tak jsem četl článek, že prostě sasové firmy během 14 dnů odepsali prostě 50% na hodnotě a tak. No, asi jo, no, asi prostě některé věci bude jako jednodušší dělat a tak dále, ale nemyslím si, že si to zatím zaslouží takhle jako hysterickou reakci, že ono to nepůjde tak rychle a zejména, co je důležitý, a to jsou takové ty hodnoty, které máme i my ve firmě. Děláme to pro lidi, to je jedna věc, ale pro lidi to děláme tak, aby to opravdu mohli použít, aby to bylo bezpečný a aby to nenarušilo nic, co to jako by mohlo narušit, kdyby se to do velkého enterprise IT zasadilo jen tak jako na vibe kóděný prostě o víkendu u televize. Jako to bych jako nerad. No. A mým hostem dneska v Algotech televizi v pořadu na grilu byl Marek Fabián z Algotechu. Děkuji, Marku, že jsi přišel a protože jsme čas využili úplně na 100%, tak se musíme brzy vidět znova. To určite, veľmi rád.